Tak, od sa vám vidieť u ďalšieho videa, no ale dneska to nejak takže dneska vidíte mám pár tí do megaboxu, sú to presne 3 výhry a ja ich idem dať. Neviem, či ešte nám zaujímavé. No, teraz. Takže dám fail, čo sa mi skoro podarilo. Lenže ja som na konci zabol troch a bol to rovnako 37. Zabali obi dva. Tak som zachránil ako keby. To nie je nani. A ešte tík, au. Kamo, ktože ma vidí. No tak už viem. Au, 850, dobre, má taký istý power ako ja. Jej, okej, au, tik. Au, come on, sú mega silní. Ako to? Neprebudol na kill. On použil to. Super útok. Ja neviem, či to zničili, ale asi zničili. Nie. Nie, ja nechcem ísť blízko. Nie. Au. Trebno zabíja aj obyčajný pes. Skoro ma zabil. Skoro. Nie. Ja nehrám na faily. Ja na faily nehrám. Nie. Uf. Nie, pes. Ja urobím takú jednu blbosť, že na miesto jeho by hitlolo to mňa. Nie. Utekaj. Zabili ho? Oni ho zabili. Yes. Au. Ak ma teraz zabijú. Skoro. No tak teda nebol easy win. My sme mali úplne všetci traje star powerky. Yes. Dve výhry, ktoré urobím z... No, bude si super. Z City Rampage. No. Čo? Solo cut shutdown. No, to je solo shutdown. Tak mi stačí iba, no presne 4 v strede. Dobre. Nie, to tak nemám rád, tieto stopy. Stopy. Lebo cez to nemôžeme prechádzať, ale utočiť môžeme. Tak ma raz, keď som hral, za úprimu mu zabili. Prvý kill. Utekám. Dobre. El Primo. Still friends. Jo. Pomoc. Ten je veľmi silný. On ide po mne. Nie, Leon. Nie, kamo. Nie. Nechcem. Nie. No. Čo? Plus 14? Vlastne, ale to chce nehrať na trofeje. Ja sa viete, že prečo mám takú star palku, takú druhú nie ten oheň, aby jednoducho si nemysleli, aby to nevedeli, lebo niektorí si to nevšimnú. Idem von, idem.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. No nie. Jeszcze ja by som chcel robiť, Tinka? Kiedyś się tak... No tak ja by som chcel urobiť to, že ja by som si použil super útok. Takže by som sa zrýchlil. No a potom vieš čo? A potom by som si zobral tú loptu. Nestihol som sa vyhnúť bubline. Ty nechápeš, no ak máme toto brankára. Komu, prečo teraz nie sú presne tie, ktoré myslím, tie stopiky blbe. Yes, všetko na nás ochrání. Kopni, kopni. No nejde. Komu, my by sme to už skoro mali. Díky, kamo. Dobre. Už hlavne... Dobre, už som sa bal, že tá nepraskne. Kúsoček, kebyže ten je teraz boada a ten totem. Tu gadžetu. Tak to by teraz bolo dobré. Easy. Komu tam bol, nie, to, aha, tá Jackie sa podkopala, tak vyzeralo, že zmizlo, že to je Leon. Nie, dobre. Berte to niekto? Nie, nie, nedajte gól, nedajte gól. To vydržíme, to dáme, to dáme, to dáme. Yes, No dvoje sme mali star parku, okej. Okay. Jedno víťazstvo. Posledné. Ty na posledné víťazstvo mám od 10 000 trofej. Máš Nie, potom získam veľký megabox. Vieš, že megabox sa kupuje iba za reálne peniaze, alebo ho získaš takto. Inak není možné ho získať. No akože, toto bolo mega easy. Naozaj, že mega easy. Tak to už easy není, ale okej. Okay. Ale teraz je zle, že pridali ten nový upgrade, že keď... Dá to okolo na takto. Skoro. Aha, ona je dobré vier. Oni to dobre vedia hrať. Akože ja mám také taktiky, ako by sme mohli vyhrať. Kámo, on to ako kopol, keď ja som to nechytil. Ježi, to prčí už úplne tam až. Tak ten Leon je, ale to... Ach. Ano, to už sa začínam potiť. Yeah.
No, potrebujem 10 sekúnd vydržať to bez gula. Aby jej nohy opálilo, si ich zohla. Vydržať. Maťko, čau. Ako sa máš? Dobre. To som rada. Ja si vyšiel von. A slnko nezašlo? Nie. Nie? O, aký si červený. Kde si bol? Nikde, iba projekter, to som. Mám box za 10 000 trofej. Megabox. Ti pošlu? Ja som, tam je 7 vecí. Ty nám? Poď sem. Tam je 7 vecí. To znamená, že tam budú dve také. Ja sa nepustím. Tinka. Je tu nák sedmička. To znamená, že tam bude mať dva tietok. Vidíš, už pri dvojke to žiari. Mr. P, OK. To není nič nové. A Sprout, OK. Ty sa máš na Sprouta. Áno. To není možné. Ako som mohol dostať dvoch nových? Pošlu ti to čo? Nie, nie. To je iba pre radosť. Mám Mr. Pího. Mám Mr. Pího. A Sprouta. Mám 30 z 38. Yes. Mr. Pího.